No, ale to som nevedel, jaká ďalšia moja cesta, čo pokračuje, hej, v mojom živote. No, tak som tam pomáhal a som pracoval ako kuchár, pomocný kuchárky. Jedna Ruská hovorila, že keď chceš, hľadaš prácu, môžeš so mnou tu mi pomáhať. A tak som jej pomáhal a som sa niečo naučil variť. Potom zase ma svrbeli nohy, že už som dlho na jednom mieste. Tak som povedal, že ja vycestujem. Stretol som tam 3 Slovákov, oni ma našli, ktorých sme sa stretli ešte tiež vo vlaku a oni prišli za mnou a hovorili, že sú mesiac a ja mali víza na mesiac a som mal na 3 mesiace, že by sme šli navštíviť ako buddhistické kláštory a to bolo v Ulan-Ude, že tam je jediný buddhizmus v celom Rusku. No a sme tam prišli, som jej zavolal o polnoci, že nemáme kde spať. Doma hovorí, že teraz o polnoci, že sa stretneme ráno. Hej. No tak sme spali na stanici, bol deň Goroda, deň mesta, všetko žije non-stop, úplne ľudia nespia. No bol tam nejaký strach, ja, že prespím niekde v parku, hej, niekde, jak som zvyknutý, niekde spať, niekde v parku, niekde pod stromom medzi kríkmi a tak sme prespali na stanici. Veľmi dobre to majú v Rusku vyriešené, že keď si nenájdeš hotel, sú také miestnosti, tam si sa platíš úplne smiešné peniaze, 10 korún a tam celú noc môžeš spať v Rusku a je to chránené policajtmi. Tak som spal aj v Kieve, v každom veľkom meste môžeš tak prenocovať a vieš, že ťa nikto neokradne. Ty si doma v tom vlaku brigadovala, pretože tam, kde žiješ, študuješ, alebo teraz si študovala? Už zakončila vyššiu školu. Už si skončila. No a vlastne ty, keď si videla Mariana, keď ťa tak otravoval v tom vlaku, čo ty na to? Тебе sa tiež páčilo? Ну да. Мне было очень интересно с ним общаться. Ну, иностранец какой-то. No a potom, keď si teda ty prišiel tam do toho mesta, potom si tam už zostal? Ako dlho si tam bol? Dlho som tam nebol. Myslím, že som tam strávil... Ešte som sám vycestoval druhú časť Bajkalu prejsť, a to Svetoj nos. Vlastne na tom Olchone mi hovorili, že na tej strane je lepšia príroda, väčšie hory, viac medvedov, viac divokejšia príroda. Takže ja som prešiel tam v Ulan-Ude, sme oslavovali deň Goroda. A to je veľmi zaujímavé, keď tam prechádzaš po meste, žiadny Európán, hej, všetko šikmolky, nejaký ruský, a to vidno podľa oblečenia, že som cudzinec, hej. Každý na mňa pozerá a keď som už tam prišiel aj v zime, aj niekedy boli poznámky, že Hitler kaput, hej, aj také boli poznámky, že veľmi tých Nemcov veľmi neobľúbujú. Ale chodia veľa i Nemcov tam, že v pohode sa tam cítia veľmi dobre. Takže ja som vycestoval na ten Svetoj nos, tam som žil v veľmi peknej prírode, prešiel som sa zoznámil s nejakými rybármi, som tam lovil ryby. No, veľmi zaujímaví ľudia, som tam pomáhal skladať jurty. No, veľmi som bol tam spokojný ako v tej prírode. A naspäť som sa vrátil a ešte som uvažoval, že pôjdem na také väčšie hory, a to je Sajanské hory, to sú také 3,5 tisícové hory. Ale už keď som viac poznával Dulmu a jak tam žili v tom drevenom domčeku a ešte mi ukázala tie buddhistické kláštory, tak ma to tak fascinovalo, že úplne som sa do nej zaľúbil. Už ma neťahalo niekde do hor byť sám, alebo tak. Dosť tá príroda ma očistila, hej, že už som chodil sám a prečo sám a tak smutno, lepšie dvom. Už mi srdce samé mi hovorilo, že treba si nájsť ženu, hej. Takže som jej slúbil, že má deň narodeniny v februári, takže ja prídem v februári. Je tam veľmi rozšírený buddhizmus a šamanizmus. Je tam veľa šamanov v tejto oblasti. To veľa o tom by sa dalo rozprávať. Aj v rodine Dulmy sú nejakí, či nie? Есть. Ну, да. И шаманизм есть тоже. I buddhisty. Myslím, že to je najviac rozšírená oblasť. Tam prichádzajú ľudia sa liečiť. Dokonca som tam stretol aj nejakých Poliakov, ktorí nemohol chodiť a tam sú liečivé vody, že by im šamanmi pomohli. No. Tvoje meno asi aj niečo znamená, predpokladám. Мой дума означает освободительница. Тибетское имя. В переводе свобода. Ja делаю ľuďom svobodu. A slobodno. Pekné. No, ďakujem. A ty budeš mať tiež nejaké meno, keď tam prídeš? Či zostaneš Marianom? Marian, no, ostaneme. Čiže tam by ste sa chceli vrátiť? No, chceli by sme si tam vrátiť, lebo Dulma tam má väčšiu rodinu, viac rodina drží pokope, veľmi si pomáhajú. Koľko máš súrodencov? Staršia i mladšia sestra.
Takže 3 baby. Aha. Aha. A čo tam budete robiť? Už ste rozmýšľali nad tým? Ну, мы už думаем, да. No ja by som, možno, že by som, no uvidíme, veľmi by ma lakalo, ako pracovať so turistikou, ako sprevádzať ľudí, cudzincov, prijímať a voziť ich na také veľmi pekné miesta. Dosť veľa poznám, jak vybaviť, lebo v Rusku pohybovať nie je veľmi jednoduché. Tam potrebuješ rôzne registrácie a v tým som dosť zbehli, ako aj doteraz mi kamaráti volajú, jak, kde registrovať, jaká pomoc, volajú mi z Bratislavy, včera mi volal pán z Čech, že potrebuje nejakú pomoc. Ja myslím, že keby sme si otvorili nejakú reštauráciu, ubytovanie a ja rád rezbarím šterajúce, jak sme leželi a už predstavujeme si, že máme rôzne predstavy, no veľmi by som tu žil potom. Teraz sú Vianočné sviatky, vy ako budete tráviť vôbec, ako v rámci buddhizmu sa Vianoce neslávia, ale keď ste tu na Slovensku teda doma, u vás predpokladám, že buddhisti nie sú, Maria, či sú? Nie sú. Určite pôjdeme do kostola, trošku pozrieme aj našu. Je to veľmi pekné, keď je to také rôznorodé. Ukazovať. Je to pekne príjemné, keď to môžem ukázať tu u nás, ako to u nás funguje. Ja nebola ani razu v cerkvi. Nebola ani raz. No, v Moskve bola aj все. V Moskve. My boli vместе s ním. Prvýkrát bola v kostole. Keď si ty povedal teda, že si berieš dulmu, čo na to doma? Doma? Čo povedali? Mama hovorila? Že čo ja si zaumiením, ja veľmi idem tvrdo za svojim cieľom. Ja som strelec, úplne strelený, ale možno, že som sa tak vypracoval na tých horách. Idem úplne až. Proste nemal som peniaze, musel som veľa zarobiť peniazy, bral som každú prácu, aká prišla, o najťažšej. Hoci by som aj zametal ulice, len že by išli korunky, že by som ju tu dostal a že by sme. Proste mi tak hovorili, že lepšie je urobiť registráciu tu, ako v Rusku, že by ona sa voľne rýchlejšie to urobia, registráciu, že by ona mohla bezvízovo chodiť Rusko, Európa. No, keď chceme žiť v Rusku, aj naše deti budú mať to jednoduchšie. Oni môžu tiež chodiť Európa, Rusko. Do Ruska, že bezvízovo. Dobrá, teraz sa vrátim k tomu, čo som sa pýtala, Dulma, ty keď si prišla prvýkrát tu k Marianovi, tak aké boli tvoje pocity? Unavená. Во-первых, первый раз я ни разу не таскала батут. Правильно? No, batoh nikdy nemala. Prvýkrát som ju učil. Устала очень сильно. Я в автобусе спала. Ничего не видела. Но мне казалось, что очень так тесно мне. Единое, ничего так, как сказать, некомфортно. No, nie je taký komfort tu. Ja som stále nazval, ja vrátam, je to úplný šok, keď sa vrátiš z Ázie a prichádzaš tu. No, ja viem, že veľa ľudí cestuje do Ázie a ja myslím, že väčšina ľudí cestuje len na tie turistické oblasti, Tibet, Nepal a dosť sa zdržiavajú v takých, kto niekto čaká. A úplne, keď sa tam Európan objaví, hneď pri tebe pribehnú veľa ľudí a každý ubytovanie, auto k dispozícii. No a to Rusko je naozaj, a keď už tam patríš do tej rodiny, už tá rodina ťa úplne ináč berie a už sa dostávaš úplne pod kožu tých ľudí, ako do života ich ľudí. Keď ťa berú ako turistu, to stále je to také turizmu, A tu je auto, odvezieme tam, vyfotografuješ a tak. A keď tak s nimi žiješ, pozoruješ, nosíš tú vodu, rúbeš drevo, ich život, jaký je tam boj, je to tvrdý život, ako aj tá príroda je tam drsnejšia. No